Epos o Gilgamešovi. Král Gilgameš, ktorý bol poloboh, vládal obyvateľom mesta Uruk, ktorí museli ťažko pracovať na mestských hradbách. Obyvateľom sa to však nepáčilo a preto si zvolili na pomoc bohov, ktorí vytvorili polodivého človeka menom Enkidu, ktorý žil spolu so zvieratami v stepi. Enkidu prichádza do Uruku, kde sa má udieť boj proti Gilgamešovi, no počas boja sa skamarátia. Enkidu a Gilgameš sa spolu vydávajú do libanonských hôr, aby zničili krutého obra Chuvavu, ktorého s pomocou boha slnka porážajú. Po splnení svojej misie sa Enkidu s Gilgamešom vydávajú späť na cestu do Urku, kde si Gilgameša všimne bohyňa Ištar, ktorá sa doňho zalúbi. Enkidu svoju lásku Ištar neopetuje a preto sa nahnevá a pošle na ich nebeského býka, ktorý ich má zničiť. Enkidu a Gilgameš spolu zabijú nebeského býka a Ištar sa znova nahnevá a vyšle kliatbu na Enkidua, ktorá ho zabije. Gilgameš sa po smrti priateľa Enkidua pokúša nájsť tajomstvo večného života a preto sa vydá na cestu za jediným nesmrteľným človekom, Utana Pištimom. Gilgameš stretáva cestou bohov, ktorí mu povedia, že ak 6 dní a 7 noci prebdí, tak sa môže stať nesmrteľným. Gilgameš však zaspí a stratí nádej na nesmrteľnosť. Utrapený Gilgameš prichádza za Utana Pištimom, ktorý mu povie o rastline nesmrteľnosti, ktorá sa nachádza na dne mora. Gilgameš rastlinu získa a spokojne sa vracia späť do Uruku, no počas svojej cesty dostane smeť a ide sa napiť zo studne. Na rastlinu zabudne a had mu ju v nestražnej chvíli zožerie. Gilgameš sa vracia bez nádej na nesmrteľnosť a rozpráva sa s duchom Enkidua, ktorý mu hovorí o pochmurnom živote po smrti.